Zprávy televízie Severka. Horolezecký klub Salora rozšíril svoje aktivity a začal okrem lezeckých organizovať aj bežecké podujatia. Populárnemu behu do neba pridal tento rok aj žilinský polmaratón. Žilina je jedno z najväčších mest na Slovensku a behajú sa tu behy na vodnom diele, samozrejme v parku. Je tu silná bežecká liga, jedna z najstarších na Slovensku, ale polmaratón alebo desiatka mestská sa tu naozaj nebehá, čo mi prišlo ako naozaj strašná škoda. A už to riešime tretí rok, že to zorganizujeme a teraz to konečne vyšlo a verím tomu, že sme založili tradíciu a bude to bývať každý rok. V sobotu o 15. hodine sa z Hlinkovho námestia spoločne vydali bežci do ulíc a uličiek Žiliny. Prebehli najskôr centrom mesta, potom si to nasmerovali k Váhu a so starými Žilinčanmi populárne nazývanej Masaryčky si urobili cieľovú rovinku. Nakoniec sa nám prihlásilo cez 420 ľudí. Asi to niektorých odradilo, že včera v noci prešlo, takže dnes prišlo 332, čo všetci bežia. To je desiatka, dve kolečka je polmaratón, ideálny stav. Najrýchlejším mužom na 10-kilometrovej trati bol Košičan Imrich Pástor. Jeho víťazný čas bol 34 minút 55,8 sekundy. Druhý dobehol Čech Pavel Holec, tretí bol Patrik Holeša z Rajca. Medzi ženami si po víťazstvo dobehla Nikola Štefundová z Kysuckého Nového mesta. Druhá skončila Marta Humeňanská z Prešova, tretia bola ďalšia Kysučanka Renáta Kováčiková. Takže nie som spokojná, lebo som išla pomaly. Nebolo mi dobre od žalúdka, skoriky som nepoznala. Iba na polmaratone. Po víťazstve na nedávnej zátopkovej desiatke slávila Žilinčanka Silvia Šebastian úspech medzi ženami aj na dvojnásobnej trati. Druhá v žilinskom polmaratóne prišla Žilinčanka štartujúca za český Salomon Linda Beniačová, tretia skončila Monika Píšová z Prievidze. No, mne sa mi bežalo super, keď moc rada po obede nebehávam, radšej uprednostňujem preteky do obeda, ale bolo super, dobré počasie a hlavne poteší víťazstvo. Víťazom prvého ročníka žilinského polmaratónu sa stal suverénnym spôsobom Juraj Vitko z Kysuckého Nového mesta. Jeho výsledný čas bol 1 hodina a 12 minút. Juraj ako PR manažer futbalistov MŠK Žilina sa asi ponáhľal na zápas Žiliny so Skalicou. A žilinský polmaratón som si vybral viac menej preto, že je to doma. Vzhľadom na to, že už teraz pracujem, tak nemám toľko času to testovať. A teraz vlastne po dobehu hneď idem na štadión, lebo máme večer zápas. A bežalo sa mi celkom dobre, bral som to ako prípravu na Košický maratón, takže tu mám celkom dobré pocity z toho. Aj druhé miesto na žilinskom polmaratóne si vybojoval bežec z Kysuckého Nového mesta Lukáš Prívara. Tretí skončil Tomáš Michalec z Predmiera. Určite by som vás všetkých chcel pozvať na ďalšie podujatie, ktoré robíme s horolezeckým klubom Salora, ktorý už je známy, 7. ročník behu do neba, ktoré sú majstrovstvami Slovenska v behu do schodov a budeme radi, keď prídete. Do neba si budete môcť zabehnúť presne o mesiac 17. októbra. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.